Stredná odborná škola technická v Lučenci organizuje už 9. ročník fotografickej súťaže s témou zátišie a fotografia s nádychom zátišia a času. Súťažiaci mali k dispozícii rekvizity analogovej techniky, mohli si aj vlastné rekvizity doniesť, fotografuje sa v ateliéri digitálnymi fotoaparátmi a po fotografovaní fotografie upravovali v grafických editoroch. Víťazné fotografie budú zverejnené na webovej stránke našej školy a na sociálnych sieťach. Verím tomu, že táto tradícia bude pokračovať ďalej a budúci rok sa stretneme aj na 10. ročníku. Nakoľko naozaj v rámci podporového marketingu našej školy zo strany Banskobystrického samosprávneho kraja sa snažíme osloviť žiakov aj základných škôl, prišli sme so spoločnou myšlienkou usporiadať túto súťaž po fotografovaní mobilom aj pre žiakov základnej školy. Sme veľmi radi, že až 35 mladých ľudí z mesta Lučenec sa zapojilo do tejto súťaže a naozaj poslali nám množstvo krásnych fotografií, z ktorých sme sa snažili oceniť všetkých zúčastnených a samozrejme tých, ktorí obsadili prvé, druhé a tretie miesto aj vecnými cenami. Verím tomu, že aj v tejto súťaži sa nám podarí urobiť tradíciu a každý rok budeme oslovovať aj mladých ľudí zo základných škôl, ktorých to fotografovanie naplňa a vidia možno zmysel aj v ďalšom svojom profesionálnom živote, či už študovať potom v odbore grafik digitálnych médií, ale aj v profesionálnom živote potom pracovať v tejto oblasti. Cez prázdniny som bola u mojej tety v Bratislave a tá ona ma snaží sa učiť takej tej slovenskej kultúre a tak. Takže sme boli pozrieť aj Slovenskú národnú galériu v Bratislave a tam bolo práve toto a strašne sa mi to zapáčilo, lebo je to farebné a je to krásne. A vlastne význam toho sú farby života.